Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom sa ideme pozrieť hlavne na update Bitcoinu, potom Etherea a nakoniec to ukončíme všetko nejakými zaujímavými altcoinami, ktoré sa nachádzajú v pekných nákupných zónach. Tak môžeme ísť kľudne na to. Začneme teda tým Bitcoinom, keďže za posledné 3-4 dní Bitcoin zažil celkom slušný cenový pokles, tak poďme sa pozrieť na nejaké najbližšie setupy, ktoré tam aktuálne sledujeme a aké levely nás zaujímajú. Takže na včerajšom pondelkovom live streame sme si hovorili o presne tomto setupe. Tu sme boli niekde večer, že tu na niekde, že Bitcoin si ešte kľudne môže ísť niekam presne sem po tieto lows a odtiaľ to očakávame buď to nejakú reakciu smerom up, alebo následne BTC si môže prísť potom ešte po nejaké nižšie levely. Prečo práve tento level nejakých tých 62 100? Tak bolo to hlavne z toho dôvodu, že boli tu naozaj veľmi významné dva lows alebo nejaké tie knoty, pod ktorými bolo pomerne veľké množstvo liquidity a zároveň, keď pôjdeme na nejaký vyšší time frame, tak vidíme, že nám tu ostal ešte pomerne veľký knot zo spodu. Takže bolo by dobré, aby si Bitcoin sem prišiel, vyžrať nejakú tú likviditu a následne uvidíme, aká reakcia tu príde. To je nastalo. Aktuálne vidíme, že Bitcoin konsoliduje okolo týchto levelov, respektíve už ich prišiel otestovať, ale zatiaľ sa hýbe sideways a čakáme na nejaký ďalší pohyb. Ďalší level alebo ďalší setup, o ktorom sme si hovorili, tak bolo presne to, že Bitcoin si príde nejakým silnejším výplachom až pod toto low, s tým, že vznikne tu na nejaká pekná SFP a následne Bitcoin bude môcť pokračovať smerom up. To zatiaľ nenastalo, ale keď vidím, že ako Bitcoin sa stále tlačí nižšie a nižšie, vytvára nižšie highs, v tejto štruktúre vytvára nižšie lows, tak ozaj to vyzerá tak breakdownovo, že ešte nejaký ten posledný shakeout by tu kľudne mohol nastať. Ano. Takže to sú úplne nejaké krátkodobé levely, tých 62 100 a potom toto low na hodnote nejakých 60 600 dolárov. No a troška nejaký midterm, povedzme, setup alebo level, ktorý ešte sledujeme, tak je táto úroveň nejakých 58 000 a to je pre nás nejaký ten, že max pain point v grafe Bitcoinu, pretože ozaj, ak by Bitcoin prišiel až niekam sem na túto hodnotu, tak nevyzeralo by to vôbec pekne v tom trhu, ale zároveň Bitcoin by si prišiel pekne po toto low, po túto likviditu, zároveň by si tu kľudne mohol vytvoriť nejakú zaujímavú deviation a udržať sa stále v tomto range, v ktorom sa celú tú dobu nachádza. Takže toto, práve tá hodnota tých 58 000 dolárov je ozaj nejaká posledná významná hodnota v grafe BTC, odkiaľ očakávame cenový nárast alebo cenový odraz smerom up. Takže ak by sme si to mali takto shrnúť, tak v podstate Bitcoin nám už testuje takúto supportnú úroveň. Áno, už sme prišli do tejto supportnej zóny a už čo chvíľa očakávame nejaký ten odraz odtiaľto, respektíve kľudne by sme odtiaľto chceli vidieť nejaký ďalší swingový pohyb smerom up, kľudne až na nejaké nové ATH. Krátkodobo, ešte sa tu vrátime, čo ma zaujíma, tak je krátkodobý breakout tejto trendovej línie. Áno. Máme tu na krátkodobú trendovú líniu, už nejaký prvý významný level sme si prišli otestovať, takže čo chceme vidieť od Bitcoinu v prípade bullish scenáru, tak je to, že postupne pôjde Bitcoin sideways a nakoniec tu uvidíme prudký breakout smerom up až niekam kľudne k hodnotám práve tých 66 500 dolárov napríklad. To by bolo ideálne. Tým pádom, keď Bitcoin by už prerazil túto krátkodobú trendovku, tak už by celý ten graf vyzeral o niečo krajšie a kľudne by som si z toho vedel predstaviť nejakú rozšírenú sideways štruktúru, po ktorej si Bitcoin príde opäť pod túto nejakú ďalšiu klesajúcu trendovku, tu vznikne alebo dôjde k nejakému skvízu a vychádza to cca na ten piatok, kedy má byť halving Bitcoinu, tak vedel by som si to predstaviť kľudne tak, že do piatka stihneme to som troška prehnal, piatok máme tu
až ďalší týždeň. Takže kľudne by som si vedel to predstaviť tak, že tento týždeň a kľudne teda aj ten budúci týždeň sa Bitcoin bude držať skôr v nejakej sideways štruktúre a nakoniec uvidíme breakout smerom up, keďže už nejaký ten predhalvingový shakeout sme v tom grafe BTC mali. Áno, prvý bol tuna, celkom významný, a druhý významný shakeout, ktorý v grafe nastal, tak bol minulý týždeň. Áno, takže nejaké tie predhalving shakeouty v grafe BTC už boli a tým pádom ten Bitcoin by mohol byť už dostatočne ready na to ísť si po nejaké nové highs. Takže krátkodobo niečo takéto sme tu nasledovali. Ideálne by ozaj bolo, ak by si Bitcoin bol schopný vytvoriť takéto nejaké vyššie low v tejto štruktúre, ktorú tu máme. Tým pádom to by bol pre mňa už taký prvý bullish signál toho, že ozaj tu na čo skoro príde otočka a Bitcoin sa bude pekne držať v tejto sideways štruktúre, po ktorej príde ďalší impuls smerom up. Takže Bitcoin takto ozaj drží sa pekne na nejakých významných supportných úrovniach a za mňa nie je dôvod zatiaľ na nejakú paniku, kľudne. Nič by sa v tom grafe nezmenilo, aj keby Bitcoin si prišiel otestovať tých $58,000. Takže zatiaľ to vyzerá solid. Áno, toľko k BTC. Ďalej, Ethereum. Ethereum to isté. Tu na čo očakávam, tým pádom, že prichádza už ten BTC halving o 3 dní, 4 dní maximálne, tak to Ethereum môže byť ešte o niečo slabšie ako BTC. Takže pri Ethereum by som si reálne ešte vedel predstaviť to, že dôjde tu k nejakej SFP, áno, k nejakému nižšiemu low. Ethereum si tu zároveň vytvorí peknú bullish divergenciu a následne odtiaľ to sa začne tlačiť minimálne sideways, ale Ethereum je známe tým, že vytvorí si tu na nejakú štruktúru, prevažne nejaké SFP alebo nejakú bullish divergenciu, následne sa odrazí, ide sideways a zrazu tu príde prudký breakout smerom up, ako náhle sa tá bitcoinová dominancia začne prelievať práve do Etherea. Takže kľudne takýto setup v grafe Etherea by som si vedel predstaviť. Hej. Možno ešte nejaký ťukanec na hodnotu $1,800, prípadne $1,700, ale vidíme, že keď sa pozrieme takto na 8-hodinový timeframe, tak vidíme, že Ethereum má tu ozaj veľmi peknú nejakú základnú ABC korekciu, ktorá ešte nemusí byť dokončená, môžeme ísť ešte niekam sem, ale zatiaľ veľmi pekne drží aj napríklad túto Golden Pocket hodnotu, alebo teda Fibo. Takže ozaj za mňa Ethereum veľmi pekný graf a celkom mi aj vyhovuje presne to, že tá korekcia je takáto dlhšia, troška rozšírená, pretože videli sme tu tento kontinuálny rast Etherea s minimálnymi retracementmi. V podstate tu nebol žiaden extra retracement, takže teraz nečudoval by som sa tomu, ak by táto korekcia trvala o niečo dlhšie, došlo by tu k nejakému skvízu, kľudne nejakej falling wedge a následne to Ethereum by strelilo smerom up. Už to dajme preč, už je tu toho veľa. Takže za mňa Ethereum vyzerá fajn a kľudne si tu viem predstaviť ešte niečo takéto. Nejaké nižšie low, ale toto by bola presne nejaká tá ideálna príležitosť longovať Ethereum. Samozrejme bude záležať aj od BTCčka, aký silný dump by tu prípadne ešte prišiel, ale Ethereum mi vychádza takto, že toto je celkom legit setup, ktorý má veľkú pravdepodobnosť. BTC sme si povedali, čo nás ešte môže zaujímať, tak je tá bitcoinová dominancia, pretože ten istý setup tu nasledujeme už ozaj pomerne dlho, možno 2 mesiace, vyše 2 mesiacov a došlo tu presne k tomu setupu, kedy bitcoinová dominancia strelila smerom up a prekonala tento resist, pod ktorým sa držala. Takže celá tá nejaká out season sa nám teraz kľudne môže oddialiť o povedzme niekoľko týždňov až mesiacov. Hej, kľudne to môže byť range mesiac až 3 mesiace. Kľudne tá bitcoinová dominancia ešte môže ísť smerom up s príchodom toho halvingu inštitúcií do krypta a podobne. Tým pádom ja sa tomu vôbec nejako nebránim. Ja som práve že skôr iba rád za takúto situáciu, že sa to celé troška oddialilo, pretože máme ďalšiu príležitosť na super nákupky
na altcoinoch, pretože alty zmazali ozaj, že 70%, niektoré až 100% všetkých rastov, ktoré urobili za posledné 2 až 4 mesiace. Takže ozaj je to druhá príležitosť pre tých, ktorí nestihli nakúpiť. Áno. A práve preto, že nám market dal takúto príležitosť, tak nechcem byť už nejako zbytočne greedy na čo najlepšie nákupky. Nechcem tie grafy už teraz tlačiť ešte nižšie. Nie, jednoducho tie alty urobili ozaj už prudké alebo hlboké korekcie, takže treba to postupne začať akumulovať. A je to hlavne kvôli tomu, pretože tie altcoiny zahúčali hlavne kvôli tomu, že väčšina z tých mincí bola prepákovaná. Boli tam extrémne prepákované pozície. Neviem, prečo som zrovna CRV otvoril, ale napríklad Anchor. Čiže všetky tie grafy boli extrémne prepákované, prelongované a toto bol taký liquidity hunt, ktorý vymazal kľudne aj nejaké páky 2x alebo 3x. Takže ozaj ten market sa zbavil všetkých alebo väčšiny futures pozícií a čo sa v tom grafe alebo v tom markete zmenilo, tak je to, že iba pribudú spotové pozície. Čiže podľa mňa skôr či neskôr tie grafy začnú najprv konsolidovať a začnú si tu vytvárať nejaké, povedzme, retracementy do kopca a keď sa ten market a keď sa ten retail uvedomí, že nejaké to nižšie low tam už nepríde, tak celý ten trh sa začne takto nádherne tlačiť smerom up a tu začnú pribúdať nejaké nové longové futures pozície a tie rozbehnú celý ten market. Takže hlavne kvôli tomu nechcem sa nejako spoliehať na to, že ešte príde nové low, ešte príde. Nie, jednoducho na tých altcoinoch, aj keď vyzerajú tak, ako vyzerajú, už to nové low tam nemusí prísť. Takže hlavne kvôli tomu pri väčšine altcoinov chcem využiť na rebuy presne túto štruktúru, v ktorej sa aktuálne nachádzajú. Pretože reálne sa môže stať to, že to nové low tam už nepríde. Pri väčšine altcoinov. Áno, takže možno aj taká info pre vás, alebo taký tip, že nemusíte byť nejako zbytočne greedy po tých nákupoch. Pretože môže to byť potom celkom aj škoda pre vás. Áno, a lepšie nákupky tam už nemusia byť. Takže, takto Ethereum, takto Bitcoin a ideme sa pozrieť ešte na nejaké tie alty. Čo ma celkom zaujíma, alebo čo som naberal, tak bol presne BIT voči doláru, pretože ten mám pocit, že sme aj spomínali v nejakom update, ale čo je dôležité, tak je to, že nám prišiel hitnúť tento posledný najsilnejší support, takže nádherne nám tu prišiel hitnúť limitku, prvý nákup, samozrejme som robil niekde tu už na tejto prvej supportnej úrovni, túto druhú limitku som nezareagoval a som aj celkom rád za to, pretože ten graf cez to iba preletel a následne išiel až sem do tohto supportu, takže BIT mi pekne nabralo na tejto supportnej úrovni a kľudne sa tu nám môže stať to, že ten graf sa bude motkať v tejto štruktúre, vytvorí si tu na nejaké low a postupne sa začne stáčať smerom up. Takže BITH taktiež veľmi pekný graf, od ktorého očakávam nejakú tú bullish reakciu smerom up minimálne niekam, povedzme sem na 75-80 centov, ale mám ho na nejaký dlhodobejší obchod, takže tu ho moc neplánujem predávať. Ďalej Solana, taktiež zaujímavý projekt, ktorý som dokúpil. Jednoducho nečakal som na nejakú lepšiu nákupku, pretože Solana vyzerá ozaj tak, že v priebehu tohto roka ešte bude mať ozaj veľmi slušný run a hlavne kvôli tomu, že na nej vzniká obrovské množstvo nových projektov, takže Solanu už len z toho dôvodu je dobre prikúpiť, pretože ak by ste náhodou využívali celý ten ekosystém a chceli by ste sa do neho zapojiť, tak tú Solanu musíte mať, ak chcete kupovať za ňu nejaké ďalšie zaujímavé projekty, takže Solanu hlavne kvôli tomu som sa rozhodol nakúpiť na hodnote $130, pretože možno to pôjde ešte nižšie,
nevieme, ale skôr to vidím ozaj tak, že vytvorí si tu nejakú sideways štruktúru a postupne sa to začne stáčať opäť smerom up. Tým pádom, že už si prišiel otestovať tento mesačný level, zároveň aj golden pocket tohto celého swingu, tak dáva mi zmysel, že urobiť nejaký nákup na hodnote $130 a v prípade, ak by Solana tento level neudržala, tak ďalší významný support, ktorý tu nasledujem, tak je potom až úroveň nejakých $78-80. To je tento weekly level. To je v tom prípade, ak by sa Solana vrátila do tohto range, ktorý tu máme, tak kľudne by sa tu mohla spustiť ešte nejaká ďalšia lavína, nejaký ďalší pokles a tým pádom Solana si môže prísť, možno hitnúť ešte v budúcnosti ten target $80, $78-80. Takže počítam ešte aj s týmto levelom a ak by tu prišla, tak opäť ju prikúpim. Takže Solana solid do budúcna, si myslím, že má to ešte potenciál, určite, celý tento ekosystém. A čo by sme ešte mohli spomenúť, čo sme mali také zaujímavé na včerajšom live streame? CRB moc nie. Frax. Áno. Frax sa mi páčil. A to hlavne kvôli tomu, že Frax si prišiel otestovať veľmi dôležitý level, prišiel si ho vypláchnuť silným knotom, takže už iba čisto tento knot môže byť nejaká deviation pre tento graf, pre Frax. A aj keby nie, tak môže tu nastať ten setup, že troška si tu vyklesá, vytvorí si tu nejakú lokálnu falling wedge napríklad, ale postupne ho chcem vidieť opäť začať sa stáčať smerom up minimálne niekam k hodnote $8. Áno. Samozrejme je to nejaký dlhodobejší setup, takže počítam s oveľa vyššími hodnotami, ale ten nejaký môj primárny setup je to, že príde si tu možno vytvoriť nejakú deviation v hodnote. Ideálne nákupky sú $4 a $4. Táto zóna. Áno, tu by som Frax určite dokupoval, ale pri väčšine altcoinov jednoducho troška už počítam s tým, že budú sa držať iba v tomto range, ktorý si tu vytvorili. Tak. Už si prišiel vypláchnuť všetky tieto lows, takže liquidity tu vyžral obrovské množstvo. Takže ten bullish scenár môže vyzerať kľudne takto, že pôjde už iba sideways a nepríde otestovať už ani tie $4 a postupne sa začne stáčať smerom up. Takže Frax taktiež veľmi zaujímavý projekt aktuálne. No a ukončíme to Uni, pretože Uni vyzerá taktiež veľmi zaujímavo a hlavne aj z toho long-termového pohľadu, pretože vytvorilo si tu túto zaujímavú klesajúcu trendovú líniu, kde už netreba vôbec veľa času, kým sa k nej graf môže priblížiť. Sú to povedzme nejaké 3-4 mesiace maximum a zároveň vidíme, že Uni si prišlo pekne zmazať celý tento impulzný rast, ktorý tu bol. Zároveň si prišlo otestovať tento lokálny support, neotestovanú point of control, takže čo by som chcel teraz pri Uni vidieť, tak je to, že možno ešte raz si prísť otestovať tú point of control, toto je nejaká prvá nákupka, nejaký prvý limit, od ktorého sa Uni môže odraziť smerom up a ak by to nestačilo, ak by na trhu prišiel ešte nejaký silnejší dump, tak potom mám tu na nejakú ďalšiu neotestovanú point of control, to bude zjavne z tejto štruktúry a tá je na hodnote nejakých $4,52. No. Ale hlavne na tom Uni sa mi páči to, že si tu vytvorilo túto nádhernú klesajúcu trendovku a raz, keď ju Uni prerazí o 2, 3, 4, 5 mesiacov, neviem teraz povedať kedy, tak toto bude ozaj, že už začiatok nejakého toho bullrunu práve na tomto grafe. Takže hlavne táto príležitosť long-termová sa mi páči na Uni. Dobre, to by stačilo, nechcem to nejako zbytočne naťahovať, ďalšie altcoiny kľudne si povieme ešte v ďalšom videu, takže setup na BTC máme jasný. Bitcoin už testuje, alebo prišiel otestovať nejaký významný level, tých $62,100 a čakáme na breakout tejto prvej klesajúcej trendovky. Ak by ešte Bitcoinu bolo málo, tak môže si prísť urobiť nejaké SFP pod low alebo nejaký max pain
point, ktorý tu nasledujeme, je na hodnote $58,000. Každopádne Bitcoin sa stále drží v tomto obrovskom range, takže nič extra sa tu nedeje. Jednoducho sme stále v Bitcoin season, máme pred sebou halving, takže preto tie altcoiny reagovali tak, ako reagovali. Čo očakávame od Bitcoinu, tak je presne takéto niečo. Nejaká rozvinutá sideways štruktúra, dokonca to vychádza aj dosť pekne. A následne breakout tejto nejakej ďalšej klesajúcej trendovky a Bitcoin kľudne si môže ísť vytvoriť nejaké nové highs, takže zatiaľ to s Bitcoinom vyzerá ozaj super. A Ethereum, tak ako som povedal, možno ešte nejaké nižšie low, vytvorenie bullish divergencie, skôr to bude nejaký sideways pohyb, ktorý následne strelí smerom up, ako náhle sa ten kapitál začne z Bitcoinu prelievať do Etherea. A to už čoskoro nastane, pretože vidíme, že Ethereum voči Bitcoinu sa nachádza pod touto klesajúcou trendovkou už 51 dní, hej, môže to byť 60 dní, 2 mesiace, takže nejaký major breakout tu na určite v budúcnosti príde. Takže aj Ethereum vyzerá fajn. No a ešte sme si povedali nejaké zaujímavé altcoiny. Dobre, takže za mňa by to bolo všetko. Ďakujem vám pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahojte a prajem ešte dobrú noc. Čaute.